fúka čoraz silnejší vietor. V Bangkokskom prístave na dolnom toku rieky čaká loď na náklad, ktorý len tak hoci kde nenaložíte. Tým nákladom je muž. Muž s pestrou minulosťou a chabými vyhliadkami do budúcnosti. Dovoľte, aby som sa predstavil. Volám sa Worthington, alebo Stanton, alebo Green. Vyberte si. Používal som všetky tie mená. Už dlhých 20 rokov tu žijem v exíle a stále ma prenasledujú dotieravé spomienky. Matné záblesky z minulosti, navždy stratené zážitky, nedosnívané sny. To všetko ma ťahá späť do minulosti, ktorú som chcel pochovať. Do čias, keď som bol ešte kapitánom Haroldom Stantonom, synom generála Agnesa Stantona, leva z Dunkerku. Mal som 20 rokov, keď vypukla vojna. Ani najlepšia anglická univerzita ma nepripravila na to, čo som musel prežiť. 3 roky v japonskom zajatí. Ale nepoviem vám, k čomu tam došlo, zatiaľ nie. Ale prezradím vám, že odvážnych a čestných mužov bolo ako šafrán. Ale vojna je taká, aspoň z istej stránky. Môj otec priviedol svojich mužov k sláve. Ja som si vyslúžil hanbu a potupu. Keď bolo po všetkom, vrátil som sa do Anglicka. Čakal ma vojenský súd. Kapitán Harold Stanton, súd vás uznáva vinným a odsudzuje vás na prepustenie z armády. Odveďte odsúdeného. K Anglicku ma už nič neviazalo. Vôbec nič. Ja vedel som sa dočkať, kedy odídem. Poviete si, ušiel, stupkal. Lenže pred minulosťou neutečiete. Prenasleduje vás ako tieň všade, kam sa pohnete. Najprv Egypt, potom Rodézia, na istý čas Aden. A keď som mal 40-ku na krku, ocitol som sa v Austrálii, v istej veľkej právnickej kancelárii. Vyhovovalo mi to. Bol som zamestnaný ako právnik, ale robil som úradníka. Iná krajina, iná totožnosť. Dočítal som román Náš človek v Havane od Grahama Greena. Vybral som si meno autora. Graham, môžete na chvíľu? No, samozrejme. Prišli nejakí klienti, ujmite sa ich, prosím vás. A kto je to? Farmári z Broken Hill. Veľmi slušní ľudia, zdá sa. Poďte. Nemohol som pravda tušiť, že práve títo ľudia osudovo zasiahnu do môjho života. Graham, tak toto je pán Faulkner s pani Faulknerovou. A ich dcéra, slečna Catherine. A toto je Graham Greene, ale nech vás to nemýli, knihy zatiaľ nepíše. Na tomto lacnom vtipe som sa vždy najviac zabával ja a vedel som prečo. Krátko, ale vyzná sa. Môžete sa na neho spoliahnuť. Študoval na Cambridge. Ospravedlňte ma. Tak ako vám môžem poradiť, pán Faulkner? Hovor ty. Vlastníme majetok. A veľmi veľký majetok. Možno ste o ňom počuli. Guardbridge. Guardbridge, isteže. Nedávno sa nám podarilo získať 4 priľahlé pozemky. Ale existuje aj 5. pozemok. Počúvate ma, pán Green? Veľmi pozorne. Roky sme si mysleli, že majiteľom je nejaké konzorcium, no došlo k nejakým zmenám. Preto budeme radi, ak vec preskúmate a zistíte, či by sme ho od vlastníkov nemohli odkúpiť. Rozumiem. No dobre. Mohli by sme sa spolu navečerať v meste. Čo to máš? Nič také. Kto ti to pošepká? Kto ti radu dá? Prečo blázon všetko vie? Prečo múdry radšej mlčí a slovká?
nevydá. O bratia, o sestry, povstaňte a navštívte Betlehem. Jedna pika. 2 srdcia. Pas, 3 srdcia. Pas. 4 srdcia. pas. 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 Otec znova si tichý hráč. Takmer vždy je tichým hráčom on. No, to je veľké umenie. Richard je totiž starý kartár. To vidím. Čo je? Čo je? Môj otec zhasínal svetlo vždy o 10:00. Máme už síce zavedenú elektrinu, ale nechceme meniť tradície. Vidia sa vám naše obyčaje trochu výstredné? Vôbec nie. Nemám rada tie večné zmeny v dnešnom svete. Väčšinou narobia iba zmetky a všetko hodnotné zničia. Mama, Mlč, Catherine. Pozvala si pána Greena, tak nech pozná naše názory. Ešte šťastie, že máme Guardbridge. Útočisko pred moderným svetom. Toto je starší a lepší svet. Verte mi. Asi áno. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. dobrú noc, otec. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc, Catherine. Zavediem pána Stentona do jeho izby. Netreba, pani Cameronová. Odprevadím ho. Poď, niečo ti ukážem. Musíme sa ponáhľať, o štvrť zhasnú svetla. Vydrž. Otvor to. Ešte nie, ešte 3 večer, to sa nemôže. No, tak otváraj. Nie, nechám to na zajtra. Ale varujem ťa, neotváraj to pred svetkami. Nenaťahuj ma. Ako myslíš? Nechám to na teba. Aj tak to už nevydržím. Francúzska, čistý hodváb. Dúfam, že ti bude dobrá.
ráno. Mali ste sa? Výborne, skvelé. Boli to skutočne... Kedy to prišlo? Včera. Pána Greena? Pán Green, chce s vami hovoriť pán McNair. Na toto. Jedno z dievčat vás poznalo na fotografii. Graham Green. To sa vám podarilo. Zrejme ste sa na mojom vtipkovaní dobre zabávali. Mrzí ma, že som klamal. A diplom z Cambridgea? Aj ten je falošný však. Strap papiera na meno Graham Green, síce áno, ale pokiaľ ide o vzdelanie... Neklamal som, naozaj som právnik. Tým horšie, pán kolega. Bola to len hra. Mal som tej aféry plné zuby. Nič nekalé som tým nesledoval. Chápete? Nedúfal som, že ma Anglicko vezme na milosť, ale ani vlastný otec mi to nikdy nevedel odpustiť. Hrozné, nie? Asi áno. Ja večer sa sem vrátim, ak dovolíte. Rád by som si pobalil veci. Keď tu budem sám. Ďakujem vám. Vždy ste boli ku mne veľmi láskaví. Veľa šťastia. Pán Green, máte telefón? Pán Green. Garbridge. Prosím si k telefónu slečnu Faulknerovú. Koho mám ohlásiť? Tu Graham Green. Dobré ráno, pane. Vydržte, prepojím vás. Telefón pre vás, madam, pán McNair. Haló? Ja, to som ja. To Katrinina matka, pán Sten. Lady Faulknerová. Čítali sme v novinách o smrti vášho otca. Smutné i prekvapivé. Volám, aby som vám všetko vysvetlil. Je tam Catherine? Pre vás už nie. Odkazuje vám, aby ste jej viac nevolali. Dajte mi prosím možnosť, aby som jej všetko... Pán Sten. Catherine zbalila všetky vaše dary. Zajtra ráno vám ich pošle. Ale to je úplne zbytočné. Prosím vás, dajte mi vašu dcéru k telefónu. Je mi ľúto, ale rešpektujem jej želanie. Povedala, že ste ju zradili. Neželá si s vami hovoriť. Dnes ani zajtra. Nikdy. Lady Faulknerová, dajte mi šancu. Prosím. S Bohom, pán Stanton. Catherine, Idem. Catherine, chcem s tebou hovoriť. Catherine. Čo chcel pán McNair? Ospravedlniť sa, že takého človeka zamestnal. Vraj ani netušil, že... Čo urobil? No, povedal mu, že musí odísť. Odísť? Kam? Na tom nezáleží. Hlavná vec, že je preč. Ale mne na tom záleží. Pamätaj sa, Catherine. Je to podvodník. Určite už sedí v lietadle. Nie. Určite by mi zavolal. Iba ak by v sebe nemal štipku hanby. Tak si to ešte raz prečítaj. Tu máš. Obetoval vlastných mužov. Dostal sa pred vojenský súd. Preto si zmenil meno. Tuto máš čierne na bielom.
Ja viem. Mal vystupovanie, správny prízvuk. Ale bola to iba pretvárka. Hovor si, čo chceš. Lenže ja viem, že ma mal rád. Vraj rád, taký nezmysel. A nechceš si položiť otázku. Prečo by ťa mal mať práve taký chlap rád? A zda preto, že ťa obdaroval kvetmi a nejakými darmi. Nezmysel. Ja tomu hovorím investícia, toto by bola dividenda. Garbridge. Nie, preto to nerobil. Iba o tomu išlo. Pozri, nebuď z toho nešťastná. Len si predstav, ako to mohlo skončiť. Buď si istá, že s takým mužom by si nebola šťastná. Áno, a ja mám na tom svoj podiel viny. No varovala som ťa. Áno, varovala, ako vždy. Vždy, keď o mňa prejavil niekto, čo je najmenší záujem. Pochop, že som ti vždy chcela iba dobre. Keby si bola dala na moje slova, nemusela si sa takto strápniť a zosmiešniť. Veď sa z teba všetci naši známi smejú, Catherine. Teraz musíš urobiť jedno. A potom zabudneš. Dobre? Však mám pravdu. Uznaj to. Musíš zlikvidovať všetko, čo ti dal. Kvety, ktoré si vylisovala, listy, ktoré ti poslal, vianočný dar, tú skicu. Skrátka všetko, počuješ? A Catherine, to sa týka aj toho druhého, tajného daru. Nedívaj sa tak na mňa, dievčatko. Pani Cameronová videla, keď ti ho dával. Aby sme o ňom nevedeli. Zavolám len, čo tam príde. Áno, madam, dobre. Dobré ráno, pán Stanton. Slečna Faulknerová nie je doma. Vojdete, prosím. Catherine! Catherine! Mala som vám poslať tieto veci. Ale keď ste tu, ušetrím poštovné. Kde je? Prepáčte, pán Stanton, ale mali by ste odísť. Hneď.
Pán McNair, tu Catherine Faulknerová. Dobrý deň, ako sa máte? Dúfam, že mi pomôžete. Veľmi rád. Potrebujem sa spojiť s pánom Greenom, či vlastne pánom Stantonom. Nemáte náhodou jeho adresu, kam mu posielate poštu? No, moment, idem sa pozrieť. Haló, ste tam? Nie, bohužiaľ nič. Zbalil si veci a odišiel. Ale ak dovolíte, človek, ktorý si zmení meno, ani nestojí za to, aby ste ho hľadali. Áno, iste. Ďakujem. Nemáte za čo? Aká irónia, pán doktor. Vzali ma sem, aby som zabudla. A vy mi poviete, že bude mať spomienku na celý život. A čo otec dieťaťa? Nevezmete sa? Najprv by som ho musela nájsť. Boli sme spolu šťastní. Opustil ma bez jediného slova. A možno je mŕtvý. Ani mne sa nechce žiť. Viete, robí mi starosti. Veľmi sa trápi. Čudujete sa. Nevie sa zmieriť s pocitom hanby. Chcem tým iba povedať, že ak to dieťa nikto nechce, nebol by problém to zariadiť. Raz už zhrešila a druhý raz to nedovolím. A je to rozumné? Samozrejme. Keď ho privedie na svet, aspoň si bude deň čo deň vyčítať svoju pochabosť. Aha, chytil som kuriatko. Je chutnučké, pravda? A krehké. Opatrne. Ocko, pozri sa na to, dievča. Tu máš, vezmi si ho. Pohľadkaj ho. Oco, prečo ušla? Kde je môj ocko? Tak sa otázky nekladú. Môžem sa na niečo spýtať, prosím? To je už lepšie. Kde je môj ocko? Ja vlastne ani neviem. Opýtaj sa matky. Tvoj otec zomrel, Katrina. Ešte predtým, ako si sa narodila. Už sa nikdy nevráti? Podľa mňa nie. Nie, nevráti sa. Prečo sa vypytuješ? Ako sa volal? Graham. A nie náhodou Hel? Volal sa Graham. Stará mama iba žartovala. Áno, iba som žartovala. To nebol smiešný žart. Dobré ráno, Ber. Dobré ráno, pane. Krásne kvety. Ďakujem, pane. Mama ti odkazuje, aby si prišla dolu. Čaká v obývačke. Toto je moja dcéra Katrina. Pán McNair. Teší ma. Aj mne. Sadni si. Obsluž pána McNaira, prosím ťa. Áno, samozrejme. Ďakujem.
Čo si robila hore? Pracovala. A čomu sa venujete? Staviam. Má 20 a viete, čo stavia? Domčeky pre babiky. Pozeraj sa na nášho hostia, keď s ním hovoríš. Keby len domčeky. Hotové paláce aj s malými figurkami. S mamou, otcom, bratmi aj sestrami. S veľkými rodinami. Zaujímavé. Nie, mama má pravdu. Je to trocha bláznivé. Ani by som nepovedal. Aj kráľovná Mary mala zbierku a dnes je vystavená vo Windsorskom paláci. Podľa historikov je to drahocenný doklad doby, aj keď sú to iba domy pre bábiky. Ale takto v živote chodí. Podceňovaná vec má odrazu závratnú hodnotu. Kto vie, čo by odborníci povedali na jej výtvory. Dokonca má aj náš Garbridge, ale bez okien. Videli ste už dom bez okien? Myslím, že nie. Rada čítate? Odpovedz pánu McNairovi. Áno. A čo napríklad? Čo mi príde pod ruku? Históriu? Romány? Povedz, čo čítaš najradšej. Rozprávky, pán McNair. Mama má na mysli rozprávky. Milesa a Boona a iných. Prepáčte. Ospravedlňte ma. Trpí na astmu. Ľudia ani netušia, aká je to zákerná choroba. Nie je len fyzicky. Prepáčte jej, prosím. Ťažko to znáša. V poslednom čase sa objavujú teórie, že astma je nervového pôvodu. Aj vám to povedali? Doktorom som nikdy veľmi nedôverovala. Sú to šarlatáni. Katrina je od malička chorľavá, preto som ju držala stále doma. Tento dom jej bol školou, domovom. Celým svetom. O živote za týmito múrmi takmer nič nevie. Nepodceňujte ju. Vo svete sa nestratí, to sa nemusíte báť. Z toho obavy nemám. Nevidím dôvod, prečo by odtiaľto odchádzala. Ešte vždy sme bohatá rodina. Hádam, nechcete, aby tu trčala až do smrti? Áno, chcem. Tu jej nič nechýba, bude tu v bezpečí. A nevidím dôvod, prečo by tu nebola šťastná. Prepáčte, ale nemôžem súhlasiť. Ani nemusíte. Ja som jej matka a viem, čo je pre ňu najlepšie. Áno, a ja som iba právnik. Prosím vás. Ste náš rodinný právnik a v tom je rozdiel. Preto som vás pozvala. Katrina potrebuje poručníka. Človeka, na ktorého sa dá spoľahnúť. Nerozumiem, veď má vás. Áno. Ale ja myslím na budúcnosť. Áno, to je rozumné. Aj my právnici to ľuďom odporúčame. Okrem toho chcem spísať závet. Mám tomu rozumieť tak, že... Áno. Mám rakovinu. Vie o tom? Nie, nie. Nechcem, aby to vedela. Ale mala by to vedieť. Áno, viem. Ale možno ste si všimli, že medzi nami dvomi nie je veľmi dôverný vzťah. Všimol. A ešte niečo. Nikdy som ju nechcela ničím zaťažovať, preto si myslí, že jej otec. A podľa nej aj môj manžel je už dávno mŕtvý. Prosím vás, neberte jej ilúzie. Rozumiem. Pán McNair by sa rád prezliekol na večeru. Odprevať ho do izby, prosím ťa. Prosím. Nie, ja ešte zostanem. Určite ste po ceste unavení však. Ani nie, led bol celkom príjemný. Dúfam, že sa vám izba bude páčiť. O tom nepochybujem. To izba môjho pradeda. Sera Richarda Faulknera a Alice Faulknerovej, mojej babičky. Od ich smrti sa ničím ani nepohlo. Tradície však. Presne tak. Preto majú boháči také veľké domy, pán McNair. Po toľkých generáciách potrebujete niečo veľké, ako Buckinghamský palác, aby ste mali kam uložiť spomienky. Máte pravdu, bungalov by im asi nestačil. A táto?
Tá je moja. S domami pre bábiky. Áno. Veľmi rád by som si ich pozrel. Nemusíte byť zdvorilý, pán McNair. Naozaj. Ubezpečujem vás, že to myslím úprimne. Aj tento ste urobili? Áno. Aj nábytok? Pozoruhodné. Naozaj nevídané výtvory. Ste veľmi nadaná mladá žena. Čo poviete na môj garbridge, pán McNair? Nuž myslím, že je to zaujímavý výtvor. A nevidí sa vám nezvyčajný? Akýsi zvláštny. Myslím, že máte talent. Zase ste zdvorili. Aj malujete? Občas. Stará mama vravela, že v tom som sa podala na svojho otca. No netešilo ju to. Cigaretu? Matka mi to zakazuje. Ste taká poslušná dcéra. V podstate áno. Od detí sa to očakáva. Všetko s mierou. Prečo vás matka pozvala? Rodinné záležitosti. Chce si dať do poriadku niektoré veci, to je všetko. Všetci si myslia, že som hlúpa a naivná. A hovoria o mne, že som čudná a nervovo labilná. Áno, veľa vecí síce ešte neviem, ale jedným som si istá. Väčšina ľudí nehovorí to, čo si myslí. Povedzte mi, pán McNair, prečo ste sem prišli? Je to chúlostivá situácia. Vaša matka ma požiadala o diskrétnosť, ale nechcem vás klamať. Je chorá a zomiera však. Preto ste tu. Prečo si to myslíte? Večne sa vykrúca. Chodí do Sydney k lekárovi, nie k hociakému. K špecialistovi. Viem to, objavila som jeho vizitku. A zrazu vás sem pozve. Dobre si poznám matku, pán McNair. Tak čo je vo veci? Áno, vaša matka zomiera. Má rakovinu. Nadišla tá chvíľa, keď si náš dobrotivý hospodín pozval svoju vernú služobníčku Catherine, ktorá nás navždy opúšťa. Vrúcne sa k tebe modlíme, aby telo našej sestry odpočívalo v pokoji. Prach si a na prach sa obrátiš.
Navečerieme sa spolu v meste? Graham Greene. Pani Cameronová? Pani Cameronová! Áno, slečna. Hľadala som fotografiu môjho otca. Ako prosím? Fotografiu môjho otca. Pokiaľ viem, nejakú nemáme. Keď váš otec zomrel, vaša matka všetko odniesla, lebo... Áno, to poznám. Túto oficiálnu verziu som už počula 1000-krát. Ale chcem konečne spoznať neoficiálnu. Kto bol Graham Greene? Známy spisovateľ, slečna. Áno, iste hlúpa otázka. Slávny autor príde na Garbridge, dá mojej matke hodvábnu košelu a každý o tom zaryto mlčí. Kto bol Graham Greene, pani Cameronová? Viete to však? Ale len to, čo mi povedala vaša mama. Čo povedala? Že vášho otca milovala, ale o ňoho prišla. Povedzte, však je nažive. Pre ňu zomrel. Navždy. Na pohrebe som nič necítila. Plakala som až potom, čo som si to prečítala. Taký je život. Jedného dňa sa zaľúbi a zrazu koniec. Nenapíše už ani čiarku. Ako by odrazu tiež zomrela. Tak kto to bol pán McNair? Kto bol Graham Greene? Ako stojí v denníku, pracoval tu. Šuškalo sa, že dvorí vašej máme. A ďalej? Vypukol škandál. Niečo s vojnou, tuším, stál pred vojenským súdom. Skrátka, vydával sa za niekoho iného a ja som ho musel prepustiť. To je všetko. Potom som už o ňom nepočul. Ani vaša matka. Bol to môj otec? V čase súdu asi ťažko. A keď robil u vás? Asi áno. Takže som Katrina Greenová. Nie, Greene nebolo jeho pravé meno. Ako to myslíte? Tak ako sa volal? Ako sa ten jeho otec volal? Bola to známa osobnosť. Moment. Prosím? Slečna Havelová, zajdite prosím do archívu. Áno? A skúste pohľadať spis zamestnanca spred 20 rokov, volal sa Greene. Pán Graham Greene. Ako ten spisovateľ? Správne, slečna Havelová, ako ten spisovateľ. A povedzme, že ho nájdete. O to vám ide však. A čo potom? Neviem. Pozrite, nechcem sa vás dotknúť, ale možno nebude dvakrát nadšený, keď ho nájdete, čo keď sa vás spýta, no a čo? Áno, viem. Uvidím. A pravda je otázne, či vôbec žije. Áno, aj to mi napadlo. Čo iné mi zostáva? Cítim sa teraz úplne stratená. Keď som bol u vás, tak som vám povedal, že ste veľmi talentovaná mladá žena. Ďakujem. Je to ono, pán McNair? Áno, výborne. Nič. Ha! Ja, hlupák. Stanton. Hal Stanton. Jeho otec bol generál. Lev z Dunkerku. S. Tu, Stanton. Traja synovia Edward zomrel, James a Harold, skrátene Hal. Exis KV80 Belgravie. Tam žije.
alebo jeho príbuzný. Iste vám povedia, či je nažive. Možno aj to, kde je. Teda, ak to chcete naozaj zistiť. A vy mi čo radíte? No, keby som bol mladý, zdravý a mal život pred sebou, tak by som sa zbalil a išiel do Londýna. A keby som neúspel, neplakal by som. Išiel by som do Albertovho múzea a pozrel si domčeky pre bábiky. Ste zlatý. Veľa šťastia.